všetky tie mesiace, čo si chodila do nemocnice, tie záchvaty, tie nervy a tá bolesť, to si všetko sama. Nie je to tak, ako... Ja som z toho v prdeli, rozumieš? Totálne v prdeli! Nie, ja potrebujem psychiatra, chápeš? Ja ho potrebujem. Nepotrebuješ. A ja to takto ďalej neviem. Už proste neviem, nedokážem. A keď si predstavím, ako som sa o teba stále bál, ja som to zvládal ešte vtedy, keď som si myslel, že si naozaj chorá. Vtedy ešte áno, možno, ale teraz už nie, rozumieš? Čo nie? Je koniec, rozchod. Nie, počkaj, Zoro, prosím. Nie, prosím ťa, počkaj. Zoro, ja som zúfala, počuješ, prosím ťa, ja som to pochopila, prekročila som všetky hranice a pochopila som to až na tom operačnom stole. Prosím ťa. Neopúšťaj ma, prosím. Ja si myslím, že už je neskoro. Nie je neskoro. Ja pôjdem sa dať liečiť. Pôjdem k psychiatrovi. Ale ja som sa tak strašne o teba bála, že o teba prídem. A preto som sa ťa tak držala. A preto si robila toto? Tak chorého človeka by si neopustil, nie? Kto ti povedal, že ťa chcem opustiť? Tak mal si kadiak. Už dávno nie. Už dávno nie a dobre to vieš. Toľkokrát som sa ti za to ospravedlnil. Zoro, zúfala som, potrebovala tvoju pozornosť. Aby si sa nemohol odo mňa odpútať, prosím ťa, neopúšťaj. Prosím, ja všetko som to robila kvôli tebe a pre teba. Ja sa pôjdem aj liečiť. Zoro, prosím ťa, ja iba s tebou zvládnem túto hrôzu, počuješ, prosím. Poď sem. Zoro.